snažiť čo najviac, lebo viac menej ju vediem k tomu, aby robila niečo obdobného, ako robím ja. A ona sa zaujíma vlastne voľnočasovými pohybovými aktivitami študentov stredných škôl. To znamená, ja som mal svoj príspevok o tom, že ako to je na telesnej výchove. Jej príspevok je zameraný o tom, že čo vlastne robia tí študenti vo voľnom čase. Lebo ako tu kolegyňa povedala, je dôležité, aby sme získali tých ľudí pre ten vzťah pohybovej aktivite. Nie obľúbenosť telesnej výchovy, že konkrétne hodiny telesnej výchovy sú dôležité. Ale dôležité je to, aby ten žiačik, keď skončí, aby išiel proste pohybovať sa, aby išiel športovať, alebo aby sa nejako hýbal. Tam som zabudol tiež mať povedať, že akože veľmi pekne si to povedali s tým autom do školy. Presne, teraz sa stane, matky ráno prídu, zoberú dieťa do školy na aute, odvezú ho pred školu, v škole dieťa v úvodzovkách niektoré učiteľky na prvom stupni nerobia nič, z telesnej výchovy proste nie sú dákov, nemajú k tomu vzťah. Príde matka pre dieťa, zoberie si ho na aute, príde domov, sadne za počítač, dieťa sa hrá na počítači a bac. Kedy to dieťa už ani do tej školy, ako sme kedysi chodili do školy, že sme naozaj išli pešo, prešli sme sa a naozaj tam bol aspoň čiastočný pohyb. Takže už tam začína to, že už na tom prvom stupni základnej školy musíme ísť k tomu, aby sme deti viedli, že sa musia nejako hýbať. Jej metóda, hlavná teda, ktorú vlastne nás robila, ktorú skúmala, bol dotazník z 28 otázok. Realizovala to v Banskej Bystrici opäť na stredných školách, ale mala žiakov 3. ročníkov, bolo to 11 tried a celkovo teda bolo 355 respondentov. Tu vidíme presne, k čomu dospela. Čo robia najviac? Internet a televízia. To je náš najväčší nepriateľ. Nás, tých, ktorí vlastne chceme, aby náš žil, aby sa pohyboval, tak najväčším nepriateľom je internet. Žiaľ, tieto novodobé výdobytky vedú k tomu. Tu taká zaujímavosť, čo som si všimol, upratujem u chlapcov, takže chlapci a priori doma neupratujú, tak asi to zvýraznili aj v tomto dotazníku. Ďalej, videli sme tam na tom predchádzajúcom, že tam bol ten šport, bol približne, opäť zase vychádzalo viacej u chlapcov ako u dievčat, ale keď sa dostaneme tu už, kde sa vlastne vyčlenili len tí, ktorí športujú, tak z tých, čo športujú, prevažuje teda rekreačná a u chlapcov teda väčší záujem je o súťaženie a súťažnú formu športových aktivít mimo školy. Dôvody, prečo tak konajú, to je dôležité. Tu je dôležité, už sú to stredoškoláci, vlastne 16-17 ročné deti, ktoré by už mali tie dôvody mať také správne. A čo si myslím, že tu, ako nám vyšlo, u dievčat vyšlo veľmi dobre. Jasné, že tá oblasť tej postavy pre dievčatá je to dominantné, sa snažia proste, aby vypadali nejako, tak vlastne pohybovú aktivitu robia z tohto dôvodu. U chlapcov je to teda najmä tá kondícia, že chlapci kondíciu si chcú zvyšovať. Jasné, tá puberta a adolescencia dochádza do toho smeru, že chcú vypadať na zóňačok, aby mali taký prispôsobený. A aj tá zábava, to znamená, že má tie pohybové aktivity, ako spomínal kolega, naozaj ten florbal na Slovensku teraz cvičí na tých školách a vidno to, že aj v tých mimoškolských telovýchovných aktivitách sa dosť často vykonáva. Otázka, či je športová pohybová aktivita jednou z najlepších fóriem, vidíme, ako teda jej vyšlo. Opäť u chlapcov je to pozitívnejšie ako u dievčat. Posledná otázka, posledný slide hovorí o tom, že ako sú spokojní s možnosťami v okolí Banskej Bystrici, ktoré sú. Vidíme, že u chlapcov to vychádza markantne, teda, že dá sa povedať 50% áno, a dievčatá naproti tomu povedia, že sú nespokojné. Naozaj tie možnosti v Banskej Bystrici, niektorí poznáte to okolie Banskej Bystrici, je tam aj na letné, aj na zimné športy veľmi veľa možností. A z tých samotných odporúčaní pre prax, to znamená to, čo som povedal, že je dobré, že deti si uvedomujú, že tí študenti si uvedomujú, že tá zdravotná výchova, to zdravie, že si vlastne upevňujú, to je dobré, ale aj tak by bolo treba viacej mať tých teoretických prednášok, teda teoretických bodov, ako ich naviesť tomu, aby teda pracovali na sebe a upevňovali si svoje zdravie. A druhá vec, to, čo som aj vo svojom príspevku povedal, je ten učiteľ telesnej výchovy. A ja už vravím, že to je učiteľ telesnej výchovy na prvom stupni,
Tam je to dôležité, druhý a tretí stupeň. Lebo už ťažko rozvinieme niekoho vzťah telesnej výchovy, keď má 20-25 rokov. Tam už to moc tak nejde. Možno, že niektorých pourazov, ale dôležité je to zachytiť to v tom najmladšom veku. Dobre, takže takto som vám prezentoval aspoň tie výsledky, ktoré mi uspela. Takže nie je to moje, to je, aby sme... Ja ďakujem aspoň za prezentácie, zastoupení. Chce niekto dodať něco k prezentovanému příspěvku? Já jsem se chtěl zeptat, vy jste tam uváděl, že nejvíc jako motivace u těch děvčat byla postava a kolem toho to. Zdraví najskôr. Zdraví a potom postava. tak jestli by nebylo zajímavý, právě jste ukazoval, že většinou znáte, že přijde učitel nebo profesor na tělesnou výchovu, jim dětem balón, děvčata si sednou a kluci jdou fotbal, tak jestli právě ten důvod, že ty děvčata vedají spíš to zaměření na tu postavu, na to zdraví a ten sport, fotbal a nevím, florbal, když říkáte, že to je tak atraktivní. Jestli tam není právě ten problém, že ty děvčata to tolik nebere, když ty tu motivaci mají pro někde jinde. No z toho, čo som sa rozprával, vlastne ako ich dospela k týmto výsledkom, tak práve, že tie dievčatá tú postavu si formujú v tých fitness centrách, že chodia do fitness centrách, že u chlapcov to až tak nie je časté, ale dievčatá vezme tie fitness centrá, potom tie aerobiky, zumby a podobné aktivity, takže je to určite, že aby sa toto dostalo do školskej telesnej výchovy, aby tá zumba tam bola, proste tie aktivity. Ale je to náročné pre toho učiteľa, lebo vieme, že asi ťažko bude, ak je telocvikár na strednej škole, ako bude on robiť zumbu a tieto aktivity, keď sám to neovláda a pre ňo to nie je moc a má tam samé dievčatá. Takže aj ten osobný príklad, ale tu je to zložitejšie. Takže práve preto v tých voľnočasových aktivitách uchádzajú do tých fitness center a do tých krúžkov aerobikových. Zdenku, já mám otázku na ten první graf, co jsi měl a ukazovalo ti tam, že máš 60 nebo 80% študáků si dívalo na televizi. Je to 60-80% čeho? 8 hodin nebo 24 hodin? No, tak to bola asi zle postavená otázka, možno snáď, že neviem do akej miery to mala rozhodené na hodiny, že koľko hodín venuješ, to by bola správna otázka, neviem. Jej vyšlo z týchto, že takto má to zastúpenie. Logicky, máme 24 hodín, z toho mám vo voľnom čase, to znamená voľný čas. Asi bez voľný čas, ak si odrátame školské povinnosti, spánok a medzi tým. Ale určite, že tam sú ešte ostatné zložky, ako je strava, hygiena a takéto veci. Já jsem dělal komparativní study jako studiem mezi Austrálií, Kanadou a Amerikou. A dělal jsem to taky ve stejném věku a zjistili jsme, že jsme dělali 27 hodin týdně. Ty děti se dívaly na obrazovku, nejenom na televizi, jako obrazovka byla jakýkoliv obrazovku. Bylo by to podobné, já třeba nechápu, jestli ta první otázka, jestli se představí 27 hodin týdně nebo ne, to je to otázka. Neviem takto odpovedať, že či... To sa dá ťažko preložiť. 27 hodín týdne, to znamená, že keď si to vezmeme, tak to máme v prepočítanie 27 hodín, 3 hodiny denne. 4 hodiny. No tak 4 hodiny denne, tak je to naozaj veľa. To akože súhlasím. 20% celého času. Áno, z toho voľného aktivitu. Je to podobný tady, no, vypadá to teda podľa toho, že ona generovala, že z tých obľúbených, teda z tých činností, ktoré robia, tak jej vyšlo proste, že najviac toto, hej. Už to je pre nás, nie je tam hodnotová orientácia, že koľko času to je. Je tam len percentuálne vyjadrenie, že oni mali asi len zakružkovať, že ktoré aktivite sa najčastejšie venuješ. Áno, ďakujem.